Ranné teploty klesli na viacerých miestach pod nulu. V Poprade aj na Orave bolo najchladnejšie okolo -5 stupňov. Slabo mrznúť má aj počas najbližšej noci. Pekný večer. Nad našou oblasťou sa udržiava pole relatívne vyššieho tlaku vzduchu. Zároveň ku nám po prednej strane hlbokej a rozsiahlej tlakovej níže so stredom nad britskými ostrovmi prúdi od juhozápadu teplý vzduch. Zajtra sa teplota dostane do intervalu 4 až 10 stupňov, na západe, v Žilinskom kraji, na Zamagúri a miestami aj na Zemplíne 10 až 16 stupňov. Od juhozápadu sa ku nám už v noci postupne nasunie oblačnosť a s ňou aj zrážky. Tie sa v noci vyskytnú najmä na západe, počas dňa hlavne v Banskobystrickom kraji. Na ostatnom území má pršať alebo mrholiť len miestami. Na hrebeňoch Tatier budú zrážky snehové. Viaď má slabý na západe juhovýchodný vietor do 50 km za hodinu, ktorý v nárazoch zosilnie na 65 km za hodinu. Takto vyzerá mapa výstrah. Silnejší vietor bude vyvádzať v týchto oblastiach, v nárazoch dosiahne 75 km za hodinu. V noci bude jasno až polooblačno, postupne od juhozápadu na mnohých miestach oblačno až zamračené. A práve v západnej polovici počítajte miestami s dažďom alebo s mrholením. Na východe si ojedinele dajte pozor na tvorbu hmiel. Do rána sa ochladí na 2 až -3 stupne, na západe a miestami aj na Honte 9 až 2 stupne. Hovorí sa, že svätá Uršuľa zimu posiela. Zajtra sa počasie pokazí, obloha sa zatiahne, no teploty budú priemerné. Na západe bude oblačno až zamračené, miestami, najmä v Trenčianskom a Nitrianskom kraji dážď alebo mrholenie. Denná teplota 11 až 15 stupňov. Obloha nad stredným Slovenskom sa takisto zahalí oblačnosťou. Dážď, prípadne mrholenie bude neoddeliteľnou súčasťou útorka, hlavne v Banskobystrickom kraji. Inde sa zrážky objavia len lokálne. Na hrebeňoch Tatier budú snehové. Teplota 6 až 13 stupňov. Na východe bude z rána ojedinele hmlisto a spočiatku bude oblakov menej, no neskôr pribudnú, až bude oblačno až zamračené, miestami s dažďom alebo s mrholením. Teplota tu vystúpi na 6 až 11 stupňov. Aj na horách sa počasie zmení k horšiemu. Bude tam oblačno až zamračené, postupne na viacerých miestach dážď alebo mrholenie. V polohách od asi 2400 metrov má snežiť. Vo výške 1500 metrov ukáže teplomer 4 stupne. Tlak vzduchu bude zajtra slabo klesať. Ďalšie dni budú zväčša sichravé, len ojedinele vykúkne slnko, ale oteplí sa. V stredu sa pri prevažne oblačnej až zamračenej oblohe vyskytne miestami najmä na strednom Slovensku mrholenie alebo dážď. Teplota 8 až 18 stupňov. Vo štvrtok bude daždivo na mnohých miestach pri maximálnej teplote od 11 do 21 stupňov. Ani v piatok dážniky neodkladajte, bude podobne, dážď môže byť aj výdatný a nie sú vylúčené ani búrky. Teplota 9 až 17 stupňov. V sobotu sa o pár stupňov ochladí, zrážky zoslabnú a oblačnosti trochu ubudne. Vodiči ráno odstraňovali námrazu na autách na viacerých miestach. -4 stupne nám hlásila Zuzana zo Zázrivej. A v Ždiari klesla teplota až na -7 stupňov, fotila Ivana. Z počasia je to všetko. Pekný večer a dovidenia na budúce.